O zmenu týchto pomerov sa snaží obecný úrad, ktorému velí pán starosta Miroslav Bliščan. Práve on so svojím poslaneckým zborom sa snaží nielen oživiť túto ťažbou rúd poznačenú krajinu, ale aj dopriať jej obyvateľom vhodné ubytovanie a všestranné služby. O starostlivosti svedčí vzorne upravený areál obecného úradu, ktorému dominujú 3 kamenné plastiky, do ktorých je vsadený obecný erb, patron farnosti svätý Klement a tiež pamätná tabuľa vzdávajúca hold padlým hrdinom druhej svetovej vojny. V príjemnom a nanajvýš kultivovanom prostredí zasadacej miestnosti obecného úradu sa rodia nové nápady, prispievajúce k rozvoju tejto s minulosťou Spiša zrastenej obce. Priamo v budove obecného úradu sídli miestna pošta, poskytujúca svojim obyvateľom všetky potrebné služby, polícia, udržiavajúca poriadok a tiež predajne potravín a mäsa, v ktorých si svoj produkt vyberie aj ten najnáročnejší zákazník. Ak by ste predsa len nenatrafili na vášmu srdcu blízky sortiment, tak k dispozícii sú priestranné potraviny so zmiešaným tovarom. V budove je tiež umiestnená predajňa mäsa a mäsových výrobkov. Obecný úrad predovšetkým nezabúda na najmenších, ako aj na tých skôr narodených. Predovšetkým pre nich bola v novembri roku 1995 zriadená a otvorená vývarovňa obecného úradu, slúžiaca pre poskytovanie stravy dôchodcom, rôznym inštitúciám a prevádzkam a tiež občanom a návštevníkom obce. Spoločenská sála tiež slúži pre usporiadanie slávností, plesov, svadieb či karnevalov. Práve tie najviac obľubujú deti, o ktoré bolo vždy v obci postarané. História školstva v Rudňanoch siaha až do prvej polovice 19. storočia. Jej rozvoj však nastal až po druhej svetovej vojne. Prvá škola bola v Rudňanoch založená v roku 1897. V roku 1930 bola pre veľký počet žiakov rozšírená zo 4 na 5 triednu. Teraz v nej sídli špeciálna základná škola, ktorú navštevuje 204 žiakov. V roku 1955 bola postavená nová škola, na ktorej dodnes neboli vykonané žiadne väčšie úpravy. V škole je 21 tried a 397 žiakov. Prvý stupeň sa vyučuje v dvojsmennej prevádzke. Práve pre nedostatočnú kapacitu sú 2 triedy vysunuté na pracovisko materskej školy. Napriek priestorovým problémom majú žiaci zabezpečenú kvalitnú výučbu, o ktorú sa stará 27 pedagogických a 4 nepedagogickí pracovníci. Areál školy disponuje vlastnou telocvičňou, školskou jedálňou, ale aj špeciálnymi učebňami, z ktorých medzi najatraktívnejšie určite patrí učebňa výpočtovej techniky. Vonkajšie priestory školy zdobia koruny stromov, ktoré v letnom období poskytujú príjemný chládok, no a teraz v zime vedú školákov k radovánkam zvaným sánkovačka. Aj tie najmenšie ratolesti majú v Rudňanoch dostatok priestoru na šantenie. My sme ich zastihli spolu s pani učiteľkou pri guľovačke. Rozžiarené očká, iskriaca beloba vločiek, hravý pohyb a nepostrádateľný úsmev. To sú atribúty, ktoré v týchto nevinných dušiach nikdy nesmú chýbať. V
obci sú až 3 materské školy. Tá prvá je umiestnená v časti Zimné. Je dvojtriedna s celodennou prevádzkou. Svoje pôsobenie začala v roku 1951. V súčasnosti ju navštevuje približne 32 miláčikov. Druhá materská škôlka, nachádzajúca sa v časti Zapálenica, má taktiež celodennú prevádzku. Nie len pestrý výber hračiek, ale najmä vrelé materinské srdce učiteliek dokážu vyčariť na detských tváričkách neskrývanú radosť. Milým veľkonočným darčekom v roku 2004 bolo otvorenie predškolského zariadenia, materskej školy, určenej pre deti z časti obce Zapálenica, Petoraká, 5RP2 a Petoraká osada. Deťom sa venujú traja pedagogickí pracovníci, ktorým pomáhajú rómski asistenti. Rovnako dôležité ako výchova mladej generácie je aj zdravie všetkých občanov. S rozvojom baníctva sa po druhej svetovej vojne začala rozvíjať aj zdravotnícka starostlivosť. Zabezpečovalo ju zdravotnícke zariadenie nachádzajúce sa v blízkosti šachty Jama Mier. V roku 1966 bolo presťahované do inej, zrekonštruovanej budovy, ktorú v roku 1998 získala obec do svojho vlastníctva bezplatným prevodom. Ak si myslíte, že Rudňany zabúdajú na šport, tak sa mýlite. Veď jeho futbalový klub bol založený už v roku 1930. Niekdajší Baník dnes nesie názov Obecný športový klub a môže sa pochváliť tak prekrásnym štadiónom s novou tribúnou, ako aj svojimi výsledkami. Aj napriek nie práve ideálnym podmienkam nadobúdajú Rudňany novú tvár. Postupnou renováciou starších budov, novými službami, progresívnymi myšlienkami, ako aj víziou cestovného ruchu sú jednoznačne určené pre nový zrod a nie neperspektívny zánik. Veď história Rudňan, jej prekrásne okolie a najmä pohostinnosť a jemná, no nanajvýš pracovitá duša tunajších občanov je zárukou toho, že sa do tejto oblasti Spiša, slovenského raja a Tatier budeme kedykoľvek a s radosťou vracať.